Ahojte všetci, vítam vás pri prvom Q&A otázkovom videu na kanáli Story with Jesus. Ešte pred začatím videa mi môžeš do komentára napísať tvoju otázku, ktorá ťa zaujíma ohľadom Pána Ježiša, viery, Biblie, kresťanstva, a pokiaľ tam bude viacero zaujímavých otázok, môžeme tieto otázky použiť pri nejakom ďalšom otázkovom videu. Ja som vám dala na mojom Instagrame Story with Jesus, ktorý môžeš sledovať, otázkové okno, kde ste sa ma mohli spýtať to, čo vás zaujíma, a poďme sa teda na to pozrieť. Koľkokrát si už tak prečetla Biblii? Veľmi dobrá otázka, ja už ani presne vlastne neviem, koľkokrát to je, ale myslím si, že už je to viac ako 3 alebo 4 krát. Lenže dôležitejšie je nie to, že koľkokrát človek to prečítal, ale či sa podľa toho správa, pretože môže človek prečítať x krát Bibliu, poznám ľudí, ktorí aj veľakrát prečítali Bibliu, ale na ich živote nevidíš úplne to, že by sa podľa toho správali. Ja rada čítam Bibliu systematicky. Viem, že veľa ľudí ju číta tak, že proste len tak random si otvorí niekde a tak začne, ale ja s tým až takú úprimne dobrú skúsenosť nemám, a odkedy som 5 rokov aktívne s Bohom, tak sa ju snažím čítať systematicky, či už chronologicky, alebo tak, že idem rovno od novej zmluvy, nového zákona, prečítam celú novú zmluvu, nový zákon a potom starý a podobne. Mala som to už aj tak, že jednu dobu som čítala len nový, ale tento rok som si dala, že vlastne od začiatku roka som začala čítať akoby chronologicky od starej zmluvy. Chronologicky znamená v tom čase, ako sa to stalo, teda na udalosť časovej postupnosti historicky. Teraz som teda na Jeremiášovi a do konca roka by som mala mať prečítanú celú vlastne Bibliu, takže sa mega z toho teším. Ako si na tom duchovne? Si viac zapálená, alebo máš akoby na púšti ťažšie obdobie? Ja som celkovo možno také ťažšie obdobie mala viackrát, ale momentálne si myslím, že je to fakt taká zapálenosť. Ja osobne som bola aj v tom ťažšom období proste zapálená a tiež som proste slúžila Bohu, kázala, nebola som nejako na dne dlhodobo, alebo ako to nazvať, pretože aj v tom náročnom období som vedela, že Pán Ježiš je so mnou a že sa nemusím báť, a proste ďalej som išla v tom móde, že som proste trávila s ním čas, budovala s ním vzťah, čítala Božie slovo, a či už som prežívala akoby to radosnejšie alebo jednoduchšie obdobie, alebo to ťažšie a v údolí, tak či tak som proste s ním bola a chcela mať to srdce pri ňom. Ale chápem akoby tvoju otázku, a to, že čo sa týka ťažkých období, tak za tých 5 rokov, čo som aktívne s Bohom, som ich zažila dosť veľakrát, a to, že človek kresťan, neznamená, že vždycky sa bude mať len superský a ružové brýle a tak. Ak vám to niekto hovorí, tak to nie je pravda, pretože vidíme aj v Božom slove extrémne veľa postav, ktorí milovali Pána Ježiša z celého srdca, aké zažívali ťažkosti, aké zažívali prekážky. Dávid, Jozef, Mojžiš, proste asi aj každá postava, proste Ester a tak ďalej. Nikto nemal to len také, že by bol stále hore a bez prekážok. Ale dôležité je, že v tých prekážkach, v tých ťažkých chvíľach je Ježiš s nami a je tam, a on nás proste podrží v tých ťažkých chvíľach, v tých údoliach. Aj keby som šiel dolinou tvojne smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. To hovorí Dávid v žalme, a na toto slovo sa vieme postaviť, pretože Božie slovo je živé, pravdivé a vieme ho aplikovať aj do nášho života, pretože Božie sľuby Boh dodrží a Boh je verný. A ja to vidím aj na svojom živote a môžem vám svedčiť, že fakt aj v tých náročných obdobiach, kedy bol veľký tlak okolia, veľký tlak od ľudí, či už kresťanov, nekresťanov, tak fakt Boh bol pri mne a proste tí, ktorí ho milujú, on si ich obhájí a on to nenechá tak. Ver tomu, že aj keď zažívaš ťažké obdobie, Boh je s tebou, všetko to vidí a všetko to rieši. Takže neboj sa, len dôveruj a ver Bohu. Kedy si začala až tak veriť? Takže bolo to v roku 2020 tak radikálne, ale ja som verila už od malička v Boha. Rodičia ma viedli vlastne ku úprimnej viere v Boha, ale brala som to vtedy skôr ako samozrejmosť, že som si to až tak veľmi nevážila, a potom som odišla úplne z cirkvi od Boha. To bolo cca, keď som mala tak okolo tých 18 rokov, a 4 roky som žila taký party life, žila som v hriechu a nemodlila som sa vtedy, nečítala Božie slovo, Bibliu, nechodila do cirkvi, nebola v nejakom spoločenstve alebo okolo kresťanov. Do môjho života prichádzali úzkosti a naozaj tie ťažké časy, ale potom v roku 2019 už to začalo byť také vážnejšie, že som si povedala, že takýmto spôsobom ďalej nechcem žiť. A ten zlom nastal, keď som sa presťahovala do Prahy a uvedomila som si, že takto naozaj už nechcem fungovať, a keďže pred Bohom každý budeme stať osobitne, nebudeme tam stáť s rodičmi a už som bola zodpovedná sama za svoj život, nebudeme tam stáť s našim najlepším kamarátom, kamarátkom, s našim priateľom, priateľkou, manželom, manželkou. Budeme tam stáť, že ty a Boh. Naozaj je to dôležité, aby ty sám zo srdca si sa rozhodol, či chceš alebo nechceš nasledovať Ježiša, a musí to byť slobodné rozhodnutie, pretože Boh je láska, on dáva tú slobodu, a takto som sa ja rozhodla, že áno, chcem ísť za Ježišom, a to radikálne rozhodnutie som robila v roku 2020. A naozaj Boh zmenil môj život.
skrátke, začala som šíriť evanjelium, tú dobrú správu o ňom, nielen na sociálnych sieťach, ale aj na ulici. Proste Boh mi dal na srdce modliť sa za ľudí, za uzdravenie, za to, aby naozaj pocítili tú Božiu lásku, aby vedeli tú dobrú správu o Ježišovi. Takže extrémne veľa ľuďom sme svedčili aj face to face v Prahe, v rôznych mestách na Slovensku, v Česku. A zároveň tá služba cez sociálne siete, to čo robím, že Boh mi dá na srdce nejakú tému, nejakú modlitbu a ja to takto môžem šíriť cez sociálne siete, za čo som extrémne vďačná, že je tá sloboda, že je tá možnosť to šíriť, pretože nie všade kresťania majú takú možnosť a vo veľa krajinách sú stíhaní, takže ja som vďačná, že Boh zmenil môj život, že som vďaka nemu slobodná, zažívam tú nekonečnú radosť, lásku a pokoj a túžim, aby každý jeden človek to spoznal. A to je tak skrátke moje svedectvo, ale ešte o mnoho podrobnejšie je spracované na kanáli Lady Zika, kde sme točili pred cca 2 rokmi dokument s názvom Cesta, takže keď si dáš film Cesta, Lady Zika alebo Zika, ti to tam nájde. A je to free na YouTube a je to približne 40 minútový stredometrážny dokument, kde sa dozvieš tak zaujímavo toto celé svedectvo, ale obšírnejšie. A kde som chodila do cirkvi, aké to bolo v detstve. Určite si pozri, ak to zaujíma, taký Christian slovenský kinematografik dokumentárny, krátky filmík, možno aj teraz na večer. Stopni si video, bež si pozrieť a pokračuj ďalej, alebo to môžeš niekomu poslať ako svedectvo. Ako ty zdieľaš evanjelium a ako začínaš? Veľmi dobrá otázka, ja som s týmto dlhšie tak nejak, možno nie že bojovala, ale premýšľala, že ako teda začať, keď som na ulici a ako osloviť tých ľudí a momentálne je to tak, že ako Duch Svätý ma vedie. Používala som aj dlhšiu dobu takú akoby možno formulku, niekedy je to fajn a je to také zaručené, že toto fakt funguje a je to dobré, ak nemám nejaké konkrétne slovo. Tá formulka je taká, že prvá veta je, že už ti niekto povedal, že Ježiš ťa miluje, to je prvá vec, keď prídeš k človeku a chceš s ním tak nejak šerovať gospel, on ti odpovie áno, nie. Ak ti odpovie áno, tak môžeš sa tešiť a byť rád, že wow, tak som rád, že som prvý. A keď ti povie, že už to niekto s ním zdieľal, tak sa ho môžeš spýtať, že kto. A potom ďalšia otázka, ak by dneska skončil tvoj život, že by si zomrel, čo ti určite neprajem, ale ak by sa to stalo, tak kde si myslíš, že by si šiel? Či do neba alebo do pekla? Ten človek sa potom môže zamyslieť nad večnosťou, zamyslieť sa, že OK, keby fakt skončil môj život, čo by sa dialo potom z hľadiska kresťanstva a potom už mu vieš zdieľať to evanjelium, že vlastne Ježiš zomrel zaňho, že naozaj všetci ľudia zriešili odplatou za hriech smrť, ale dárom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. Je úžasné vedieť aspoň zo 2-3 verše, tak to ich mám v srdci a na spamäť, ktoré môžeš zdieľať a použiť pri tom kázaní evanjelia. Takže toto je jedna varianta, ako kážem, evangelizujem na ulici, alebo druhá varianta, že fakt idem a tak ako Duch Svätý ma vedie. Zažila som rôzne situácie. Videla som napríklad dievčinu, ktorá mala dorezané celé ruky a k nej som len prišla a proste povedala, že Boh ju miluje, že na ňu myslí, potom som sa za ňu modlila. Takže nie vždy to je také, že hneď tam hovorím Jan 3:16 a tak, ale niekedy to je fakt aj o tom povzbudení, modlitbe na povzbudenie, na uzdravenie. Niekedy je to o objatí. Raz som videla jednu dievčinu, ktorá sa rozplakala, zažila dosť zlé životné situácie v jeden deň. Bolo vidno, že je fakt veľmi na dne. Prišla som k nej a len som ju dlhú dobu proste bola v objatí, čupila pri nej, tak ako plakala. Boh dával lásku ku nej do môjho srdca, ako je to slovo, že plačte s plačúcimi. A ja som mala slzy v očiach. Fakt, potom sme sa už rozprávali tak spontánne. Tiež som jej hovorila o Ježišovej láske a naozaj je to o tom, aby Duch Svätý ťa viedol, nechal si, aby on hovoril skrze teba, aby ty si bol len ten nástroj. Tu je veľmi dobrá otázka, ako počuť Boha. Ja som na túto tému strašne veľa čítala aj knížiek, materiálov a všetkého možného, ale základná vec, ako počuť Boha je toto. Čítať Božie slovo a niekto raz povedal takú úsmevnú vec, že ak chceš počuť Boha aj nahlas počuteľným hlasom, tak si prečítaj nahlas Bibliu. Pretože toto je to Božie slovo, to je to, čo odkazuje tebe, to je to, aké inštrukcie sú do nášho života, takže čítať Božie slovo v prvom rade, ideálne každý deň, pretože ako sa píše, chlieb náš každodenný a nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom Božím, to znamená, že toto je náš duchovný pokrm. Takisto ako každý deň proste ješ, papáš, pokiaľ nemáš nejakú špeciálnu dietu alebo post kresťania, alebo aj nekresťania mávajú posty, detoxy, ale zvyčajne každý deň jeme, papáme, potrebujeme piť, potrebujeme jesť, tak takisto pre nášho ducha je dôležité každý deň vnímať a čítať a príjmať Božie slovo. A môžeš to robiť rôznymi spôsobmi. Ja aj častokrát počúvam audio, vlastne audiobibliu, ja aj v angličtine je od appky YouVersion audio a počúvam si to. Najideálnejšie, čo som tak počula, je naozaj, že čítať Božie slovo a čítať ho aj nahlas, aby ty si ho čítal, vnímal očami, ale aj počul ušami, že ho vyslovuješ a svojimi ústami. Takže tak si ho vieš aj najlepšie memorovať a dá sa ti do srdca.
srdca. A nie je dôležité len čítať, ale dôležité meditovať, premýšľať nad tým Božím slovom, zamyslieť sa, čo tam bolo písané a potom to aplikovať, aby sa to slovo dostalo do srdca. Pretože ide o to, že Biblia je živé Božie slovo, živé učené, ostrejšie než akýkoľvek dvojsečný meč a preniká do klbov a špíkov. Posudzuje, rozsudzuje proste srdce, pohnutky srdca. Takže toto, keď čítaš s tým, že je to živé Božie slovo a nie len nejaká historická kniha, ale že Boh skrze toto môže ku tebe hovoriť do tvojho života, tak naozaj začneš vnímať, cítiť Boha. Nielen skrze Bibliu, ale samozrejme potom Boh, keď poznáš tú Bibliu a vieš, ako on sa správa, aký je, aké má srdce, ale primárny zdroj je Biblia, tak hovorí skrze sny. Ja mám napríklad tiež rôzne sny. Ľudia mávajú prorocké sny, kde ťa vie napríklad pred niečím varovať alebo niečo ti povedať skrze ten sen, nejakú víziu do budúcna. Potom máš rôzne vnemy, že tak vlastne vnímáš tú myšlienku. Ten Boží hlas príde v podstate skrze taký akoby vnem. Ty vieš rozoznať, či je to od Boha na základe toho, že či to súvisí a je to v súlade s Božím slovom. Pokiaľ je to nejaká negatívna myšlienka alebo nejaké slovo od diabla, ktoré je deštruktívne, tak vieš to rozoznať. OK, toto sa v Božom slove nepíše, toto není pravda o mne. Takýto ja nie som, prečo tu mám takéto myšlienky? Alebo ak je to nejaká hriešna myšlienka, tak buď to je teba, z tvojho tela, zo starej telesnosti, prirodzenosti, alebo je to vyslovene od diabla, od démonov nejaký útok. Ale úžasné je, že proste diabol nevie, čo si my myslíme, nevidí nám do mysle, ale vie odčítať z nášho správania, že čo si asi môžeme myslieť. Takže on vidí naše skutky, vidí naše správanie, ale keď my robíme skutky viery, tak naozaj vieme ho tak nejak zmiasť a preto je dôležité prehlasovať to, ako je v Božom slove písané. Slabý povedz, som silný. Že fakt, toto není nejaké klamanie sa, toto je státie na viere a na Božom slove. Ďakujem, že si pozrel toto video. Nezabudni sledovať pre viac obsahu kontentu môj Instagram a TikTok Story with Jesus, kde dávam takto veľmi často rôzne kratšie videá, kde rozoberám tému viery Pána Ježiša. A ďakujem ti, že si dopozrel toto video. Ježiš ťa veľmi miluje a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Maj sa pekne.